Toto je najsilnejšie prírodné antibiotikum, aké do riti existuje. Jedna lyžica tejto zmesi ti nakopne imunitu o 200% a vykope z tela všetky tie posraté vírusy, čo ti robia kašel a zápaly. Nakrájaj červenú cibulu. Obsahuje kvercetín, ten hajzel, čo prirodzene rozbíja chrípku, angínu aj alergie. Potom nasekaj 4 strúčky cesnaku, keď ho rozrežeš, uvoľní sa alicín, sírnatá látka, ktorá zabíja baktérie a vírusy rýchlejšie než antibiotikum z lekárne. Všetko hoď do nádoby, zalej 12 lyžicami medu a premiešaj ako besný. Nechaj to lúhovať cez noc, ten med vyťahne všetky účinné látky a vytvorí elixír, ktorý nakopne tvoju imunitu ako espresso po opici. Ráno to precedíš a máš hotový liek, čo by si mal brať po lyžiciach. Dospelí jednu, deti čajovú. Hneď po prvej dávke cítiš, ako ti mizne ten skurvený kašel a dýchaš zasa ako človek. Drž to v chladničke týždeň a si v pohode. Sleduj ma, ak chceš ďalšie recepty, čo posielajú chrípku a baktérie rovno do pekla.